strašne veľa vody chýba. To sú extrémy toto. A to, že je začiatok leta, koniec mája, tak to je extrém. Chýbajú minimálne 2 metre vody na stĺpec. Tam z toho ostrova v strede to by bolo dobre chytanie teraz, no. Tuto z kraja neviem, no. Tak vidno, ako sa tu točí tá voda, je tam už trošku hlbšia voda, to koryto je presne ako teraz išiel na tom skútri. Takže tadiaľ plavú lode. Takže tu by sa ako teoreticky chytať dalo, ale neviem, či sa dostanem dole, takýto strmý svah tu je. Takže idem sa trošku nižšie pozrieť. Ako je tu inak krásne, no ale není vody. Takto málo vody, no neviem, čo bude v lete, keď už teraz je ešte nižší stav, ako bol minulý rok. A čo bude potom v lete, keď nebude pršať, už teraz zase nehlasia žiadne dažde. No neviem. No dobre, idem pohľadať miesto, že či sa dá tuto zísť dole. Niekde. By som to tuto skúsil, no, v tejto zátoke malej. Viem, že tuto kúsok od brehu vlastne bolo tam nejakých... Tam, jak sa točí tá voda, kúsok za tým asi, tam už bolo nejako, už to koryto de facto nejakých 7-8 metrov vody tam bolo asi. Teraz, keď je nízky stav, no, tak tam bude 5. Ale... Ako inak tu není moc ten Dunaj hlboký. Na to, že tu plavú tí lode tu v tom koryte tak od 6 do 10 metrov, to není nejako veľa. Má to, no, už je to štrkový podklad. On sa to asi aj dosť rýchlo zanáša. No dobre, idem pohľadať miesto. Zostanem tu, nakoniec som sa rozhodol. Dá sa tu celkom. Tu je taká cestička. Chodiť po tých kameňoch, nie je to také najhoršie. Uvidíte, si dám buď tam dole, alebo ich nechám tuto hore. Tu je taká rovná plocha, dá sa tu dať bývak. Takže tam mám hore hneď auto. Nemusím sa ani nikam presúvať. No a tu je ten jazyk taký s kameňou. No, prehádzal som si to tu trošku diprom. V podstate, kde sa láme ten prúd, tak tam sú také 3,5 metra vody. To je celkom optimálne, by som povedal. No a takýto brutálny svah tu je, no. A tuto vlastne k tomu výbežku, tak tam ide už tá hlbšia voda tak popri kraji, ale tam tiež tak hneď pod tou hranou 3,5 metra vody, lebo však teraz je nízky stav, že normálne býva o nejaký meter až 2 viac vody. A tak no, takže pohoda. Nemám potrebu to nahádzovať nejak ďaleko do prúdu, je to úplne zbytočné, tam to veľmi pomaly už potom klesá. Takže mám to pekne takto, 10 gramový plaváčik na takom metrovom fluorokarbóne, ukončený obratlíkom, od obratlíku náväzec zo šnúrky, asi 20 cm, vymeniteľný takto. A na konci 2 jednoháky menšie, takže budem chytať na dažďovky. No, dažďovky už ešte sú v pohode, ale najvyšší čas ich teda už domíňať behom týždňa. Takže určite pôjdem aj cez týždeň ešte na ryby, lebo ešte máme tu celkom v kýbli dosť dažďoviek. A skúšal som teda aj u nás na váhu, ale nejako
sa mi moc nedarilo teda. Mal som ešte záber na samca. Tak dúfam, že tu sa nejaký podarí, no aj keby menší, tak nevadí. V podstate tu som rád za hociakú rybu takto z brehu, lebo nie je to jednoduché. A hlavne keď je takýto nízky stav vody, to určite nie je jednoduché. Červíky sú veľmi akčné. Dobre, takže takto ich nechávam trčať. Pekne. A na ten spodný dám len tak zo pár, 2, 3. Tam netreba nejako veľa. Keď sú menší, tak ho nechám trčať, ale keď je trošku väčší, tak na ten spodný hák ho napichnem aj takto na 2-krát. Dám tam ešte jedného, takého väčšieho. V pohode, nech tam je niečo na tom háčiku. Dobre, takže takto. Takto to tam necháme. Zo pár teda červíčkov. Ešte tu je nejaký a ešte tu nejaký sú. Dobre, ako červíkov mám fakt dosť, takže neobávam sa, že by som ich minul. A mám tu teda ešte takúto tú roľničku zvukovú, ktorá sa v prúde môže aj pekne takto točiť. A keď do toho sem tam nejaká biela ryba zobne, tak by to malo tam hrkať. Takže na jednej udici to mám, na druhej to tam nemám. Uvidíme, ideme skúšať, no. 150 olovo tu dám, lebo budem chytať vlastne na tom spáde, na tej hráne, takže netreba nejak silné olovo zase. Budem fakt chytať len na tej hráne, na tom spáde, uvidíme, no. Tak, hodím to teda na to rozhranie toho. Tak, dobre. Myslím si, že dobre. Tam sú práve tie 3,5 metra vody, no. Rýchlosť vody, lebo ten ma spláchne teda. Išla už jedna taká väčšia loď, tak som pozeral, že ako to tu bude s vlnami. Táto teda riadnu vlnu tlačí tiež. Ty kokos. Bude iná komédia tu chytať. No, dúfam, že sa mi tam nechytíš do udice. No. Mi zožrá tú šnúru. Necháš to? Normálne sledoval, že sa šiel pozrieť, že čo to tam je. Zaujímavé. Bobrisko jeden.
No tých bobrov tu je inak tiež na tom Dunaji. Vyzerá, že tuto niečo chytené asi je. No to ideme pozrieť. Čo sa tam asi chytilo, no? Niečo malé. Niečo malé fúzaté, že by akurát prešla loď. No niečo tam je, no. Vidíme. Niečo malé. No. To je maličký sumček, ale úplne, že chudáčik, no, úplne malý teda. Sú vlny, akurát nechcem ho tu poobíjať, ale fakt, že malý teda. Ale tak dobre, aspoň niečo, no. Zase až takýto pidifúzik nemusel až prísť. Ale tak kde je malý, môže byť aj väčší. No, nejako vypnem tu naše trno. Počkám, než sa ešte teda až prejdú tie vlny trochu. No, nemám mokré nohy. Prčic, zabudol som si tie gumáky, to je na hovno. No, tuto niekde. No, to je úplný, že pidi sumček toto. Dobre, už ho môžem vypnúť. Ježišmária. Ukáž, jak si chytený za ten spodný háčik úplne. No poď. Asi klesla tá voda teraz. Chcem ho tu ťahať po zemi. Počkaj, kámoš, zase to stúpa, či čo to robí? Takže takýto maličký, no. Ale dobre, no. Chytil sa úplne sám, ani som ho nemusel zasekávať. V tom prúde to je výhoda, že 60-70 cm max. Ale už na to, ako sú tie ryby malé, tak už sú celkom pekne stávané. Ako brúškom a krásne. Úplne zdravá rybka, veľmi pekná. Tak bež. No poď. Lepšie ako nič, no. Tak. Trošku ránku má na chvoste. Utekaj, dobre ide. Malý sumček, no. Nakoniec sa ukázalo, že som mal dobrý odhad a snad všetky ryby z celého okolia prišli v noci hodovať ku Štrkovému ostrovu. Poviem vám, dávno som takú sumčiu muziku nepočul. To sú tie momenty, kedy mi nevadí aj neúspech.